Toto som ja. Volám sa ja Marek. Počkaj, som zaudol niečo. Kľudne mi dajte, takže nezabudnite dať like, odber, koment. No takže som reálna postavička. Takže to sa vám video budú páčiť, dajte like, odber. Na budúci diel urobíme tak niečo s mojom priateľkom. A toto Vika a Igor, to sa vám budú páčiť videa, dajte like, odber. Teda čo? Moja ešte prvá poviedka, o tom dajte like, odber, komentáre. Natočíme druhý diel, dobre, z tohto. Takže toto je moja škôlka Mareka, poviedky. O tom sa vám videa budú páčiť, no, takže budú také krátšie video, no. Takže, no tak. O tom som chodil raz do škôlky. Hovoril som, budem sa s ním hrať, s nikým. To ma ale s ním mlátil, no. Takže moja reč, no. Takže o tom som ja hodil na špinklávku, ale Spolužiak, alebo tento, jak sa volal, o tom som raz hodil do škôlky roku 2021/2022. No tak moja fotka tam. To som ja. Volám sa Marek, aby ste vedeli. Takže moja škôlka Mareka o poviedky. Takže no. Takže o tom sa vám videa budú páčiť. Mareka poviedky, takže poviem vám pravdu. Takže o tom som raz hodil do škôlky, lomeno 2020, alebo 2000. Neviem, či 2019 hodil som sem do škôlky, som zastupoval, tak moja vina je toto. Roku 2022 sa stalo, ale mi namočil toto. Jak sa volá? Vodu? Nie vodu, ja si srandujem, no. Dal mi piesok do očí, potom som začínal verevať. No tak som hovoril mame, o tom som raz stával. Mama stávala, Marek, ideš do škôlky, halo. Mama, ja nechcem do škôlky, ale musíš, Marek. No potom sa stalo, raz som išiel smutnými očami umyť si zuby. On som sa najedol smutnými očami, potom som išiel do škôlky. Ja hovorím mame, mami, ja nejdem do škôlky, ani nezastúpim. Ale musíš. No, tak to je, no. O tom som raz spal, bol som chore, potom pani učiteľka nás zbadala, dala nám toto poznámku. Ja nie, si srandujem poznámky v škôlke. Ona dala nám text, potom sme spali, no. Takže, no, moje spolužiaci, no, teda nič. Ale horší žiak v celom svete. Takže no, poviedky mojeho sveta, no. Sa vám videa budú páčiť, no dajte like, odber, komentáre. Prvýkrát to robím, no. Takto. Moja postavička. Sa vám videa budú páčiť, dať like, odber, komentáre. Tak. Aby bolo dobre, fajnovo. No tak, toto som ja, no. O tom sa vám videa budú páčiť. O tom som ja hojdal, tam nebola hojdačka. O tom sme išli do tej ruky, tak to, bez ruky to tak neexistovalo. Hej, by ste vedeli. Takže no, kamaráti, o tom sa vám videa budú páčiť. No, napíšte mi do komentáre, aké máte rád školu, alebo toto škola, alebo prácu, no. Takže, no, potom sa vám videa budú páčiť, no. Dáte like, odber.
poviedky moje. Tom som hodil na šmiklavku, niekde tam do budovy, odpustenú budu. Ja mám rád odpustenú budu a neodpustenú. No, potom som raz hodil do toho na šmiklavku. Bola tá tam tyčka, som sa raz buchol, potom som išiel buchol som domov. To sa raz stalo, no. Takže no, vám sa budú páčiť videá, no. Žiadny intro nebude, no, ale dám. Si sa nadujem. Ale nie, nedám intro. No, tom sa vám videá budú páčiť, poviedky. Dobre, tak. No, tom budeme takto, no. Kto chce ešte túto základnú školu, no. Hodil som raz sem do školy. Čakajte. Škola moja ešte raz bola taká. Som raz hodil do Šoviec, do školy. Hovoril som, o tom budem dobrý žiak. Budem hodiť do Držiny. Budem aj hodiť sem. Sem tak. Takže no, budú také videá, no. Potom som raz hodil do triedy, papa rohlík mi stále nechutil. Aj tento maslo, no. Potom sa vám videá budú páčiť, no. Viete, čo budú robiť, no. Takže dajte like, odber, no aj komentáre, no. Takže no, potom sa vám videá budú páčiť, dajte like, odber, druhý diel bude mať školu z prestávky aj s hodinami o tom, ako budú vyzerať, no, taký týždeň vám budú natočiť, no. Dajte like, odber, skúsime ešte, druhý diel budú mať školku, v 3. ročníku sme sa vidíme na úsed, čau.